povolení. Děkujem. To ti nie je luto? Čo? Bolo to mláďa. Teraz je to steak. Jemný, lahodný, mekučký. Keby ho nechali behať po trávičke, vieš, koľko mlieka by z neho bolo? Nie. Koľko? No... Veľa. Áno. Má narodeniny, tak nech si dá, čo chce. Narodeniny, sviatky, nedele. Vždy sa nájde nejaký dôvod na konzumáciu mesa. Tak to máš, Karolko, pravdu. Výnimočne. A tá brokolica čo? Čo je si ho? Spokojne si rastie v záhrade a ty si ju bezohľadne objednáš na večeru. Otrhnujú a surovo hodia do vriacej vody. To o čom rozprávaš? No to ani nehovorím o tom špenáte. Ohavný čin. Masaker. To myslíš vážne? On len žartoval. Však. Na budúce, keď budete jesť bambusové výhonky, predstavte si, čo z nich mohlo vyrásť. Môžeš to jesť, už je to mŕtve.